Vitajte pri domácom cvičení pre pokročilých. Zostava predstavuje 5 cvikov určených na pretiahnutie a posilnenie celého tela s pomocou nástennej hrazdy Sana. Spočiatku každý cvik opakujte v jednej sérii po 5 opakovaniach. Ak bez väčšej námahy zvládate zostavu každý deň alebo každý druhý deň, prejdite na 2 série po 7 opakovaniach. Keď bez akýchkoľvek ťažkostí zvládate zvýšenú záťaž, prejdite na 3 série po 10 opakovaniach. Prednožovanie z visu. Nastavíme sa do pozície aktívneho visu, pri ktorom zapájame ramená a chrbtové svaly. Plynulým tempom zdvíhame kolená pred seba. Zanoženie vo vise. Zanoženie vychádza od chrbtových a sedacích svalov. Nejde o švihový pohyb. Trup visí vďaka pevnému úchopu rúk a zvyšok tela pracuje na kontrolovanom a svalmi riadenom prehnutí. Zhyb. Nad hmatom uchopíme veľkú hrazdu a priťahujeme sa ku stropu. Sila paží a chrbta ťahá telo nahor. Zhyby a cviky vo vise je možné pohodlne vykonávať aj na menšej doplnkovej hrazde Sana. Príťahy z ľahu. Pre príťahy z ľahu otočíme veľkú hrazdu a presunieme ju do nižšej pozície. Nad hmatom uchopíme hrazdu a plynule priťahujeme hornú časť tela. Most. Pre správne vykonanie mosta zostávajú chodidlá celou plochou na zemi. Aktiváciou tela do prehnutia v moste dôjde k spevneniu väčšiny svalových skupín. Cítime, ako pracujú stehná, chrbát a paže. Doprajte si chvíľu pre seba a naplňte svoj domov ľahkosťou.